Krásný večer všem, já vás vítám u dalšího dílu Ženy podnikatelky, do kterého přijala pozvání moje kamarádka Petra Vadovičová. Peťo, ahoj, já tě zdravím. Ahoj Lenka, ja som veľmi rada, že som tu a teším sa na rozhovor s tebou. Já musím říct, že my se známe samozřejmě už pár let a spojuje nás vlastně společný projekt a to v oblasti zdraví. A mám takový pocit, že dneska o tom zdraví to hodně bude a moc se na to těším. Ale samozřejmě, kdo tě nezná, jsou naši posluchači, sledující, tak pojď nám říct o sobě vlastně pár věcí a řekni nám, kdo je Petra Vadovičová. Tak ja pozdravujem všetkých poslucháčov a som veľmi rada a veľmi si to vážim, Lenka, že tu môžem byť u teba v ženy podnikateľkách, lebo ty si nielen inšpiratívna osoba, ale aj motivuješ práve ženy, ako byť ešte lepšie podnikateľky, takže ja mám tú česť tu byť medzi vami a dovolte mi, aby som sa teda predstavila. Tak moje meno je Petra, tak ja vám poviem niečo o sebe. Ja som hlavne mama a 14-ročnej dcery a 5-ročného syna a snažím sa hlavne pomôcť ľuďom v rámci zdravia. Mhm. A co třeba, možná by ostatní zajímalo, co třeba děláš vlastně v tom, když zrovna nepodnikáš, jestli máš nějaké koníčky, jestli se něčemu věnuješ, nebo co máš třeba ráda, kde třeba dobíjíš ty baterky. No tak určite rodina, moje deti sú pre mňa inšpiráciou a motiváciou. Ako vlastne ten čas, hlavne aj tú inšpiráciu, čo s nimi trávim, tak deň čo deň je pre mňa nielen výzva, ale tým, že sa venujem hlavne aj deťom, aj dospelým vo svojom podnikaní, tak samotné to rodičovstvo je pre mňa veľmi dôležité, lebo deti nám naozaj povedia, čo majú na srdci a tým pádom vlastne ja som aj to svoje podnikanie takto sa snažila počas toho môjho celého obdobia smerovať. Takže neviem, či môžem teraz povedať niečo aj o tej zdravej živke, kde to vlastne vzniklo, to bolo vlastne na tej materskej dovolenke, že vlastne moja dcera Ema v podstate bolo veľmi pohodlné, kľudné dieťa a tým, že keď som študovala PhD v rámci výživy ľudí, tak som si povedala, že nechcem tú prácu vlastne venovať iba rodičom v rámci dotazníku, ale chcem niečo vytvoriť aj pre tie deti. A tým, že vlastne ako mamka na materskej dovolenke som si povedala, že aby to bolo 2 v 1. Vždy sa snažím robiť veci 2 v 1 a hlavne, aby to bolo nielen užitočné, ale aj aby to bolo nielen hravé, zábavné, ale aj tým pádom vlastne inšpiratívne, nielen pre to dieťa, to bol môj ten cieľ, tak som tedy, poviem, taký príbeh, ono to možno aj budete môcť si pozrieť potom na stránke našej, že vlastne ako tá zdravá živka vlastne vznikla. V podstate tým, že vlastne život prináša rôzne veci, tak sa nám pokazilo auto. No a môj muž je veľmi kreatívny človek a niekedy aj veľký humorista, tak mi povedal, že no priniesol som ti niečo s pedálom. A tak hovorím, čo to je? No a tak hovorím, že no priniesol mi s pedálom šiací stroj. No ja keď som vôbec nešila, vôbec som sa tomu ako v živote nevenovala, ešte jedine na základnej škole, tak hovorím, že idem teda vyskúšať, keď sa to tak dalo, že vlastne aj Emka bola v pohode ako dieťa a veľmi rada sa aj učila nové veci spolu so mnou a všetko samozrejme ona vnímala. Tak som si povedala, že idem teda na kurz šitia a ušijem teda takú bábiku pre ňu, hej. No a s tým, že samozrejme som to celé dokončila, ten celý kurz, no a potom bábika samozrejme patrila mojej Eme. No a muž mi tedy povedal, no keď dokážeš urobiť tú malú bábiku, dokážeš urobiť aj tú väčšiu bábiku. Tak ja som taký človek, že hľadám nejaké tie možnosti. Tak som si povedala, že tak urobím tú bábiku. Ona má v podstate okolo 180 cm. No a kde vlastne som prepojila to zdravie a výživu. K tomu bolo tiež zaujímavý príbeh. No a táto babková postavička, s ňou som vlastne chodím doteraz po školách a škôlkach, učím deti správnym stravovacím návykom. Ono to bolo tiež zaujímavé, muž samozrejme tiež kreatívny, varil a pýtal sa ma len tak, že ako sa tá bábika bude volať. A ja, že ja neviem, ako sa bude volať. A že tak to, čo máš rada. Takže zdravie a výživa. Tak to bolo spolu, tak sa volá zdravý živka. No a takto od roku 2013 chodíme po školách a škôlkach, učíme deti správnym stravovacím návykom. A to bola práve tá inšpirácia, to rodičovstvo, to materstvo, ako vlastne ďalej pokračovať. Ja som pôvodne nevedela, že to bude podnikanie, ale to bolo také ako nápad a niekedy sa nápady
rodia počas celého života. Takže to bolo také ako taká inšpirácia, motivácia, ako ísť ďalej. No a doteraz sme navštívili okolo 800 školských zariadení po celom Slovensku a veľmi radi spolupracujeme v rámci rodičov, pedagógov a samozrejme aj či už v rámci jedální, ale samozrejme aj v rámci firiem, lebo v podstate, jak sa hovorí, láska ide cez žalúdok a tie stravovacie návyky sú veľmi dôležité už od detstva, tak sa snažíme takto priblížiť tou hravou formou tú zdravý živku, kde vlastne ona im vysvetľuje aj v rámci stravovania, či už v rámci pikniku, hygieny rúk, takisto stolovania a hlavne niečo si aj spolu uvaríme, ako sa hovorí, ako ja hovorím každej škôlke, či už materskej alebo základnej, že vlastne v škôlke sa hráme, tak vieme si vlastne urobiť vlastne virtuálny obed, ale dôležité je to, že vieme aj to vnímavé jedenie ďalej rozprávať medzi deti a hlavne uvedomovať si, že aj to prostredie má veľký význam, ako sa ľudia stravujú a v dnešnej dobe samozrejme aj tí rodičia, keď nemajú čas, tak prídu domov a vlastne si môžu aj vlastne s tými deťmi niečo prebrať, ako to bolo, čo všetko zažili. A to je na tomto dôležité, že vlastne utužujeme vzťah nielen detí, pedagóg, ale hlavne aj rodič, čo je veľmi dôležité, aby sa tie stravovacie návyky lepšie vlastne podporili a hlavne keď vieme, že to, čo jeme, nám dáva veľký význam aj v rámci zdravia. No to je úžasný, já myslím, že to ještě teďka jako hodně probereme do detailů a zaznělo tady, že jsi studovala v rámci titulu PhD, možná bys mohla i lidem vlastně říct, co máš všechno vystudováno a možná třeba zajímavost, kde jsi třeba pracovala jako zaměstnanec, než si se vlastně vrhla na podnikání. Áno, ja väčšinou nemám rada, keď ma niekto tituluje. Ja som proste, deti v škôlke ma volajú Peťka. A to je pre mňa veľmi dôležité, no tak keď to chceš, tak ti to poviem. Ono samozrejme, ja sa snažím vlastne, už od malička som bola vedená tomu, lebo moji rodičia vždy riešili zdravie nielen v rámci profesí, ale vždy sa v tom období vlastne aj v tom prostredí vždy nachádzali. No a tým, že pre mňa matematika veľmi nešla, doteraz nie je moja kamoška, ale samozrejme viem si zrátať 2 plus 2, ale ja som skôr ten edukačný typ, že naučím sa a viem to podať ďalej takouto inou formou, hlavne takouto, kde spájam ten zážitok, ale aj tú zábavu, hlavne aj tú interakciu, lebo to je veľmi dôležité. No v podstate ja som vyštudovala ošetrovateľstvo, verejné zdravotníctvo, no a hlavne aj vlastne výživu ľudí. A ja som pôvodne chcela ísť na medicínu, ale ako sa hovorí, čas všetko ukáže. Ja som teraz pochopila, že samozrejme nemusí byť čisto titulovaný doktor ako mudr, keď má iné skúsenosti a vie to pekne prepájať. Tak ja som vlastne mám ešte taký príbeh, vlastne, keď som začala študovať ošetrovateľstvo, tak ja som ešte pracovala na ortopédii, a kde som vlastne potom bola na nočnej, ráno som išla na prax a tam som vlastne dostala nechtiaľ zápal plúc, kde som bola vlastne 3 mesiace doma. Tak to bolo také, že buď zostanem v klinike, že pokračujem v rámci klinickej medicíny, alebo idem potom tou prevenciou. A tie 3 mesiace mi dali na to, že som si uvedomila, že tým, že chcem mať aj dieťa a jedno s druhým, tak hovorím, že bolo by fajn využiť ten čas a že skúsiť sa pozrieť aj po tom verejnom zdravotníctve ako v rámci prevencie. No a tým, že ja som taký multifunkčný človek a prepájam tie súvislosti, tak ja som vlastne skončila 1 rok štátnice aj na lekárskej fakulte, kde bol vlastne odbor v rámci magisterského, v rámci ošetrovateľstva, ale zároveň aj na Slovenskej zdravotníckej univerzite, kde som mala verejné zdravotníctvo. No a toto bolo také prepojenie. No a potom, samozrejme, keď som pracovala a som si tie skúsenosti v rámci prevencie využívala vo svojej praxi, kde som pracovala na úrade verejného zdravotníctva, a čo bolo veľmi zaujímavé pre mňa, lebo mňa ako mladého človeka, tým, že nemal deti, nemal rodinu, tak ma hneď poslali do zahraničia, aby som vlastne robila projekty. Dali mi na starosti Národný program prevencie obezity.
No tak to bolo pre mňa ako aj zaujímavá skúsenosť, lebo to bol taký prvý projekt, ktorý vlastne funguje dodnes v mojom ponímaní, ale nie zo štátnej sféry, ale skôr takouto tou mojou motiváciou, ako byť zdravší. A vysvetlím, ono v podstate ten Národný program prevencie obezity naozaj, že bol nielen na Slovenskej republike, ale ja som chodila, či už Európska komisia, Brusel, rôzne štáty, kde sme mali rôznych kolegov, ktorí sa venovali prevencii. Tým, že som sa nielen zdokonalila v angličtine, ale samozrejme aj komunikácia rôznych iných štátov mi povedalo, že vlastne je to úžasné prepájať nielen kontakty, ale zároveň aj tie projekty a programy, lebo naozaj v rámci Európskej únii je množstvo veľa projektov, ktoré by bolo dobre priniesť aj na Slovensko, či už v rámci do Čiech, lebo je to veľmi dôležité vlastne prepájať sa a robiť si vlastne tie vzťahy. No a prevencia v podstate ma teraz vlastne drží, lebo to je veľmi dôležité, lebo ako budovať ten vzťah, ako vlastne robiť tú prevenciu. A vždy, keď si predstavíte, že prevencia je oveľa lacnejšia ako liečba, tak samozrejme pozeráme aj na tie ekonomické parametre a hlavne na to zdravie toho nášho človeka. A samozrejme potom bola som chvíľočku aj na tom úrade verejného zdravotníctva, keďže počas materskej som začala túriť, tak som bola aj na ministerstve zdravotníctva, kde som riešila otázku tiež verejného zdravia v rámci rôznych programov, projektov, takže naozaj rôzne krajiny, či už Taliansko, Dánsko, Poľsko, Maďarsko, Česko, takže množstvo ich bolo. No a tým, že som takto bola stále na cestách, tak som si povedala, že bolo by dobre už sa usadiť a tieto skúsenosti vlastne načerpať aj v rámci toho, čo by ma tak naplňalo. No a práve, že to bol ten impuls, prečo tam bola tá zdravý živka, ten Národný program prevencie obezity to tam veľmi začal, lebo som naozaj mala veľa informácií, ako tá prevalencia obezity stúpa a hlavne to, keď pozrieme aj teraz, v podstate aj ten karcinóm hrubého čreva na Slovensku sme top a je dôležité vlastne sa tomu venovať a robiť tú prevenciu, lebo ako som hovorila, všetko to trávenie a tá výživová gramotnosť od toho detstva až po toho seniora je veľmi dôležitá. A samozrejme aj v dnešnej dobe veľmi dôležitý je mikrobióm, čo je veľmi zaujímavá téma a tým, že to prepájam z rôznych oblastí, tak je to zaujímavé aj pre toho daného človeka, ktorý príde ku mne. No a potom som chvíľočku, ako som spomenala, robila v rámci PhD tú výživu ľudí, no a doteraz vlastne spolupracujem so Slovenskou poľnohospodárskou univerzitou, kde občas prídem, odprednášam si niečo a tým našim študentom, lebo predsa tá alma mater mi dala veľký rozhľad, ale zároveň aj tie skúsenosti, že vlastne vieme to podať ďalej a tým, že som taký edukačný typ a hovorím, že tie moje skúsenosti ja nechcem si nechať pre seba, ale chcem komunikovať ďalej, tak aj preto som tu, Lenka, u teba, ženy podnikateľky, lebo je to perfektná platforma, kde môžeme takto inšpirovať ženy, ako byť ešte lepšie. A ak sa hovorí, že ženy sú multifunkčné, ale samozrejme aj muži sú takí. takže ono to je tak poprepájané. No a okrem toho som ešte, tým, že som bola v rámci Európskej komisii, tam mali rôzne programy projektu, tak som ešte vyštudovala diplomatickú akadémiu na právnickej fakulte, bolo to len 2 roky, takže aj v rámci diplomácie nejaké tie skúsenosti, takže hovorím, že prepájam tie skúsenosti a vždy sa tým, že medicína v podstate a tá prevencia je vždy podobné ako IT, hej, že kebyže nemáme AI alebo čo toto, všetky tieto výmoženosti, tým pádom sa vlastne posúvame ďalej a zároveň aj prepájame tie súvislosti. Ono v podstate je to také zaujímavé, lebo ja som sa teraz pýtala syna môjho, že čo myslíš, Filipko, že aké je poslanie mamy, hej? A tým, že vlastne pravidelne komunikujeme, rozprávame a tak ďalej a on počuje, že aj keď som doma, aj občas pracujem, niekedy je pri varení, mi niekto zavolá, že potrebuje konzultáciu alebo tak, že mama, ty si tá, ktorá pomáha ľuďom v zdraví.
A presne to, čo vlastne ten malý človek, ten 5-ročný to pochopil a vidí to, že mama robí niečo úžasné v podstate podľa neho a zároveň vlastne robí to s láskou, nadšením a hlavne v rámci prevencie a osvety tých ľudí. No, já myslím, že to, co jsi všechno vyjmenovala, co máš vystudované, co máš za sebou, bohaté zkušenosti právě v těch oblastech, kde jsi působila, na jakých různých místech a s jakýma organizacemi jsi působila. Mám pocit, že to, co některý běžný člověk stihne za 3 životy, tak ty si stihla za 1, ale je to úžasný, je v tom cítit, jak tě to neskutečně baví a posouvá dál. A jak přesně jak jsi říkala, nenechat si ty informace pro sebe a edukovat a posouvat to prostě dál. Takže já myslím, že všichni tady teďka, dokud tě nikdo neznal ještě, tak teďka pochopili, že tady opravdu máme, přestože všechny ty tituly nemám u jména, jak ty si říkala, že to úplně nemáš ráda, je jich tam poměrně dost, ale můžu vám s čistým štítem říct, že tohle je opravdu velký profík, velký odborník právě v oblasti zdraví. Já jsem moc ráda právě, že jsi udělala čas a přišla sem nám o tom svém příběhu vlastně říct. A pojďme teda vlastně k tomu tvému podnikání, aby jsme trošku probrali to do detailu. Ty si teda dostala šicí stroj, vznikla vlastně velká hadrová panenka, jak bych řekla, a jak vlastně vzniknul ten nápad, že budeš vlastně chodit do těch školek a škol? Bylo to vlastně možná jednodušší v tom, když můžeš použít, dejme tomu, nějaké své odbornosti, nebo prostě to bylo takové, že si zvedla telefon, zavolala, anebo si měla vlastně možnost nějakého projektu, kam si se třeba v rámci toho připojila? No, ako som hovorila, tým, že my sme bývali v Malinove, a tak jedného dňa, keď som počíkovala a som si spomenula, že som uvažovala nad tou prácou, ktorú som mala dihetačnú prácu, kde som mala tému zhodnotenie zdravotného stavu a analýza preventívnych programov detskej populácie, tak som si povedala, že čo by bolo také zaujímavé a sú to v okolnosti aj tá situácia s tým autom, že tam bol ten pedál, hej, že to tak akože niekedy tak akože tie skúsenosti, to, čo sa nám v živote deje, je také. Niekedy to človek vlastne príjma, buď to príjma z hrôzou, alebo s takým, že wow, čo mi asi ten manžel chcel povedať, že mi to nesol šiací stroj, alebo vyskúšam tú situáciu využiť hlavne pre ten prospech, keď som tam a že možno mi to niečo dá. A hovorím, že slovo dalo slovo a to bolo úžasné, že v rámci toho štúdia, tej vedeckej výživy, to bolo zaujímavé v tom, že tam som si vlastne mala vybrať ten priestor a tým, že komunikujem s viacerými ľuďmi, tak som sa stretla s pani riaditeľkou ešte vtedy základnej školy, základnej školy Malinove a som sa jej spýtala, že mám takýto projekt, či by ju to zaujímalo. Akože ja som nevedela, do čoho idem, ale viem, že tam tá bábka postavička bola a počas noci, ako keď rozmýšľam, že medzi 2., 3. väčšinou, keď človek akože rozmýšľa, uvažuje nad tým, tak ho niečo napadne, tak ja som dala vlastne tej bábike vlastne v úvodzovkách takú dušu, kde som vlastne vymýšľala jej text. To znamená, že takouto hravou formou, takým príbehom, takou divadelnou formou som jej dala tú možnosť, aby takto komunikovala deťom. A určite každý viete, že keď komunikujete s dieťaťom, ktorý má 3 roky, ktorý má 6, ktorý má 10, či už dospelý, samozrejme v rámci tých klinických štúdií a rôznych stretnutí s ľuďmi som si už viem vlastne, ako samozrejme komunikovať s ľuďmi. Samozrejme musíme sa dostať na ich vlnovú dĺžku, aby sme im to vysvetlili takou ich priateľnou, ako sa hovorí, tou rečou, hej. Takže ja som potom takto teda vyskúšala s tým, že som tam išla s kožou na trh a tak mala som aj kulisy, si pamätám, že kulisy som si malovala na kartón a to sme potom dali s mužom, Maťkom sme to dali na banéry, takže normálne sme mali akože veľké stromy, kde vlastne Zdravý živka ide deťom a prináša im piknik do ich škôlky a to bolo to úžasné, že zrazu mali úplne iné prostredie, kde ten človek vlastne prišiel
A ja som začala teda rozprávať ten príbeh a ďalej a deti sa začali smiať, ale tak, že od srdca, hej. A bol to 20-minútový program a tým, že vlastne pani učiteľka mi hovorí, že wow, že to bolo super, že vás môžem odporučiť ďalej. A hovorím, no dobre, tak teda vyskúšam. tak som išla ďalej, samozrejme tiež mi to tak akože v hlave riešilo sa, že potrebujeme to ešte vylepšiť, ako by to bolo ešte lepšie a tak ďalej, tak potom vznikli rôzne materiály k tomu, samozrejme počas covidu som vytvorila k tomu aj knižku Zdravej živky na dobrodružstva, ako sa s deťmi hrať a učiť ich správnym stravovacím návykom, lebo pani učiteľky mi hovoria, že to je super, že prídete na tú hodinku, polhodinku s deťmi, ale je dôležité, aby sme s nimi pracovali počas celého roka. A hovorím, výborne, tak ja som teda vytvorila túto knižočku, ktorú ilustrovala samozrejme dcéra, ktorá bola taká tá prvá, ktorá to aj samozrejme začala so mnou prežívať a riešiť tú našu zdravú živku. No a potom ešte sme si povedali, že bolo by dobré to tak ako koncipovať, aby to bolo v rámci aj abecedy, kde vlastne zdravý živka počas celého toho obdobia tej knižke môže ukázať tým deťom, a hlavne pedagógom, a hlavne aj rodičom, ako sa s deťmi hrať a zároveň aj s nimi rôzne variť. Je tam 17 aktivít, ktoré môžu aj tí učitelia s nimi robiť. Ale samozrejme je tam 100 takých inšpiratívnych otázok a samozrejme aj odpovedí, ktoré potom už sami tí pedagógovia môžu robiť s tými deťmi. No a samozrejme je to ešte doplnené o nálepky. Títo nálepky sú úžasné v tom, že deti, keď aj napríklad niečo zjedia, tak majú odmenu, že majú tú nálepku a že napríklad, lebo ja im každému v rámci škôlky hovorím, že zdravý živka neodchádza, že dostávajú vlastne certifikát zo zdravej živku, že sa na nich pozerá, keď jedia. A hlavne, keď sme sa naučili, ako všímavo jesť. Takže im hovorím, že ja mám rada čisté taniere, keď všetko zjedia a všetko vypijú, ako aby boli svieži, aby mohli nielen sa zabávať a hrať, ale niečo aj vyparatiť, ale hlavne, aby sa niečo mohli naučiť, takže takou hravou formou. Takže oni sú veľmi radi a oni mi aj hovoria tie deti, že a čo už idem domov, že prečo už odchádzaš? Hovorím, že idem ďalej do ďalšej škôlky, aby som tí deti naučila ďalej. Takže je to také zaujímavé, že vlastne tie deti zároveň aj prídem tam, ale zároveň im aj poviem o tej knižke a potom vlastne tí pedagógovia môžu s nimi pracovať. A samozrejme je dôležité vlastne prepájať aj to, ako je dieťa a pedagóg, ale aj rodič. Ako som spomínala na začiatku, tak rodič je ten, ktorý to dieťa vychováva a je pre ňoho nielen vzorom, ale ja zase hovorím, že aj tie pani kuchárky, ktoré tam varia tej našej škole, sú ako také druhé mamy, ktoré im tam naozaj od pondelka do piatku varia či už 10. obed Olovrant a väčšinou potom tie deti prídu cez víkend domov a sem tam niečo majú dobré. A práve že ten čas je veľmi dobré si vyhradiť ako rodič pre to dieťa a zároveň vlastne sa mu maximálne venovať. A ja samozrejme s rodičmi takisto spolupracujem tým, že vlastne ako máme s deťmi, tak potom aj s rodičmi. Keď majú nejaké otázky, či už laktózovej, histaminovej tolerancie, syndrom dráždivého čreva, či už rôzne ťažkosti v rámci hyperaktivity, ADHD a tak ďalej, tak tým, že komunikujem aj s rôznymi odborníkmi, tak hľadáme riešenia, ako im vlastne pomôcť a tým, že vlastne vďaka tým skúsenostiam sa snažíme ísť po tej príčine a hľadať riešenia nielen v odborných kruhoch, ale aj v rámci prevencie a hlavne učíme nielen deti tej živovej gramotnosti, ale aj starostlivosti o ten črevný mikrobióm, ktorý je veľmi dôležitý v dnešnej dobe. Však sú rôzne štúdie, že 70-80% imunity je v tom traviacom trakte a 90% hormónu šťastia je v tom traviacom trakte. A keď sú deti spokojné, aj pani učiteľky a hlavne rodičia, tak je svet gombička. Určitě, naprosto souhlasem. Ty jsi říkala, že ty jsi byla vlastně ve více než 800 školkách a školách vlastně na Slovensku. Jaké vlastně je publikum dětské? Protože umím si představit, když budeš edukovat o výživě třeba dospělákům, tak vím, že tam oni si jdou pro nějaké informace, udrží pozornost, jo, a víš, že jdeš do klidného prostředí. A teď si umím představit, že tam máš třeba
3, 4, 5leté děti a máš jich tam třeba 20, 30 a teď jedeš vlastně edukovat, byť teda formou hry, ale jaké je publikum vlastně dětské? A máš nějaké třeba jako páky, když úplně nejsou třeba pozorný a jsou takový rozjařený, jak je jako upoutat? No, to je dobrá otázka. Tým, že vlastne chodím vlastne po celom Slovensku, tak samozrejme aj nielen učitelia, ale aj samozrejme deti sú iné, ale to je na tomto zrušujúce, že človek niekedy v úvodzovkách musí ako správny herec improvizovať, ale akože všetko s tou štruktúrou, ktorá má byť. Samozrejme, keď sú tam deti od tých 3-4 rokov, ale niekedy aj menšie, tak ten program vlastne uspôsobím tak, že maximálne 20 minút. Hej, to znamená, že ja to mám tak poprepájané, že aj tá babková postavička, aj ten piknik, aj to stolovanie a aj to všímavé jedenie a samozrejme aj pohybová aktivita, lebo ja hovorím, že nie je dôležité vlastne iba jesť, ale hlavne aj sa pohybovať, aby tá rovnováha bola dôležitá aj v rámci toho stravovania a toho metabolizmu. No a potom si samozrejme spolu zaspívame, zacvičíme a odfotíme sa a dostaneme nejaký certifikát, nejakú tú omalovánku. A samozrejme, keď sú tam už treba 5-6 ročné deti, tak tie už inak vnímajú. Ja väčšinou pracujem 25 detí na jedno stretnutie a to je úžasné v tom, že ja sa snažím ich zavolať k sebe na ten svoj piknik, na tú deku, kde vlastne spolu stolujeme, ukazujeme, kde je pravá, ľavá strana. Takisto vlastne tí, ktorí už vedia čítať, tak mi povedia písmenka. A je to úžasné, keď náhodou majú už tú knižočku u seba, tak to je úplne iná komunikácia, že oni už poznajú tie básničky, pesničky a samozrejme aj takou hravou formou vieme spolu takto interagovať. No a samozrejme u tých, na tom prvom stupni, tak tam už riešime potom naozaj otázku, či už v rámci toho rozdelenia kalorické tabulky, aj rôzne kilokalórie, tak tam už potom počítame. Ale samozrejme, ja sa snažím takto prispôsobiť tým deťom a vždy je tam niečo nové. A zaujímavé sú potom aj tie otázky, že napríklad, že aká pekná bábika, kde si ju kúpila? Hej? A to si šila sama a ešte nechod domov a to bolo super a ja to určite poviem mojim rodičom a tak ďalej. Takže to sú také zaujímavé aj referencie od rodičov, ale hlavne tým, že komunikujem aj s rôznymi odborníkmi, tak sa mi vyjadrujú aj na tú knižočku, ako sa im to páči, či už v rámci psychológie, v rámci odbornosti a tak ďalej. Takže len dobré, pozitívne ohlasy, čo ma veľmi teší, lebo ja kebyže nevidím zmysel toho celého, čo robím a hlavne by ma to nenaplňalo, tak nerobím to, čo robím a neviem, čo by som nerobila, lebo ja som úplne v tomto šťastná a teším sa, že takto môžem komunikovať či už s deťmi, či už s rodičmi, či už s odborníkmi, lebo v dnešnej rýchlej dobe človek nestíha toľko sledovať týchto informácií a keď máte niekoho, kto vám o tom povie, alebo sa navzájom zoznámia a spájajú sa naozaj či už odbornosti, alebo ako pomôcť tým ľuďom v zdraví, tak je to úžasný pocit aj pre mňa, že ďakujem vám, že ste toto mi pomohli tak ďalej a to je ten dobrý pocit, čo ma posúva ďalej aj v tom, čo robím. Mm-hmm. Ty si už trošku nakousla něco, na co jsem se chtěla vlastně zeptat, protože ty děti jsou unikátní v tom, že oni řeknou tu pravdu taková, jaká je, bez jakýkoliv omáčky a jsou takový přímý. A to jsem se právě chtěla zeptat, jestli jim třeba pokládáš nějaké otázky a jestli ti nějaká odpověď, anebo právě otázka od nich jako dostala tak, že si byla velmi jako překvapená, co z nich jako padá, ať už za moudra, anebo jestli tě něco tak jako přirozeně od srdce jako rozesmálo, že co dokázali vlastně v rámci toho třeba vymyslet. Protože opravdu ty děti jsou unikátní tou upřímností a tou takovou čistotou, jo, jak nemají ještě takové ty zkažené nějaké názory, ale ty děti opravdu jsou takový mnohdy ještě nepopsaný papír v tomto. Áno, presne ako hovoríš. Tým, že keď som bola tiež v jednej materskej škole a mali sme tam jedného chlapčeka, ktorý nechcel jesť.
A tým, že vlastne ja tam väčšinou chodím na tú 9 a už majú po tej 10 sa ich vždy pýtam, že čo jedli a tak ďalej a vtedy a po tom predstavení si už balím veci a práve, že vtedy si pripravovali aj obed, ako mali tam už pani kuchárky to tam nakladali. No a tak ma jedna pani učiteľka poprosila, že či mu Zdravý živka nechce niečo povedať, že v rámci zdravej zeleninky, celkovo ovocia, čo je tam dobré a tak ďalej. No a tak ja som tam vlastne prišla s tou babkou veľkou postavičkou, tak sme si tak akože porozprávali čo a ako a že či to už niekedy vyskúšal. A že nie je to jedlo akože, že nie a tak, že hovorím, že až Zdravý živka vždy, keď nehovorí na jedlo fuj, pretože je dôležité to vlastne vyskúšať, ten prvý kontakt. Keď si predstavíte aj rodičia, že vlastne nám je bežné treba jesť mrkvu, zeleninu, lebo my sme to už vyskúšali, my sme už tam mali ten kontakt s tým jedlom. No a práve, že ja som tam tiež, my si hovorili o prestieraní, práva, ľavá strana, vidlička, lyžička, to sme všetko pripravili, no a teraz to ochutnáme. No a on to ochutnal a potom vlastne položil tú lyžičku. A ja hovorím, že nemáme robiť nátlak na to dieťa. On si musí urobiť sám ten vzťah. To je vo všetkom, hej, keď idete na rande, hneď musíte mať ten vzťah postupne a tak ďalej. No a dôležité je to, že vlastne potom mi pani učiteľka hovorila, aj to mám v rámci referencií, že je veľmi rada, že vlastne bolo to také veľmi asi silný zážitok pre toho chlapca, lebo on začal jesť. Mm-hmm. A toto bolo pre mňa neskutočné, lebo tým pádom som si povedala, že áno, má to zmysel to, čo robím, lebo tie deti vlastne skúšajú, majú ten vzťah. Ja sa to aj snažím vlastne doma robiť, hej, že ideme nakúpiť, napíšeme si nákupný zoznam. Keď napríklad teraz ešte Filipko nevie písať, tak mi nakreslí, čo kúpime, hej, tak mi to aj nakreslí. Tak potom ide s tým papierom a ideme, toto máme. A to je úžasné, že vlastne takto vlastne máme vzťah aj tomu jedlu. Potom si to on pripraví, nastaví a potom sa teší z tej polievky, ktorú je, že aha, toto je tá mrkva, ktorú sme mali v potravinách a už ju máme tu spracovanú, hej, inak povedané. Hej. Takže a je to úplne iný vzťah, že treba si nájsť nielen pre rodičov, ale samozrejme aj vo všetkom. Keď robíme niečo, naozaj, že ten čas maximálne venovať iba tomu, čo robíme. Ja to aj deti hovorím, že tak ako majú vzťah k hre alebo nejakým iným, či už jeme alebo tak, je dôležité iba sa tedy hrať, lebo tedy to vnímame naozaj. A keď jeme, tak iba jeme, tedy si vlastne aj to jedlo vychutnáme, lebo by sme na ňo zabudli. No, krásně se to poslouchá. Za prvý je neskutečně vidět, jak tě to baví, jak o tom mluvíš s tou vášní a že ti to dává smysl i vlastně edukovat takhle už odmala ty malý dětičky, který si odnášejí z tvých vlastně edukačních částí opravdu hodně. Věřím, že o tom básní doma, protože mnohdy ty děti, když přijdou vlastně domů, tak ty rodiče se zeptají, tak co, jak bylo ve školce a teď oni určitě doma vyprávějí, jak jsi tam byla, jak jsi měla tu panenku, co jste všechno se tam bavili a umím si představit, že pak v tom obchodě právě ukazují nebo říkají ty věci, které jste tam třeba jedli na tom pikniku nebo které jste tam vlastně probírali. Takže tohle je úplně skvělý a je vidět, že jsi se v tom naprosto našla, že ti to fakt neskutečně sedí. Ale mě právě zajímá ještě i to, že jestli si myslíš v rámci toho podnikání, že je jako dobrý mít takhle jako jeden ten směr, anebo vlastně mít těch podnikání, těch směrů jako víc, který třeba právě s tím jako souvisí. Ešte by som možno sa vrátila k tomu nakupovaniu. Moja dcera mi hovorí, že mama, poďme si kúpiť toho kamaráta. Akého kamaráta? No, nevieš tú básničku. Avokádo, ten je kamarát. Má zeleno-žlté farby, natrieme si ho na chlieb i zo párkrát. Tak už som bola jasná, že vlastne tá edukácia od malička až po 4-ročnú dceru naozaj zaberá. A ja verím, že ono to bude postupovať ďalej v generácii na generáciu. A zrovna teda, co se týče toho avokáda, tak mám pocit, že avokádo dělí lidi na dva tábory.
na ty, který ho milují a na ty, který ho absolutně nesnáší. Já teda avokádo mám ráda, ale třeba co se týče Toma doma, manžela, tak ten ho teda nemusí. Takže nevím, jak je to třeba u vás, jedí ho všichni? Áno, áno. A ja im tak vždy hovorím, že tie omega masné kyseliny sú veľmi dôležité na náš nervový systém a lepšiu pamäť a kognitívne funkcie. Tak potom oni rozmýšľajú, čo to asi je, sem tam si niekedy nagooglia, hej, že čo to asi je, tak potom, že ochutnajú. Tak hovorím, že ochutnajte a uvidíte. Dokonca aj v tej knižočke je recept na avokádovú pomazánku. A práve, že jedna základná škola si to urobila ako taký jeden projekt, tak to bolo úžasné od prvého stupňa až po druhý stupeň. Naozaj všetci robili doma, mali povinnosť robiť doma cez víkend avokádovú pomazánku na raňajky rodičom. Takže to bolo zaujímavé, takže som vám rada, že takto vlastne spájame či už tú zábavu, či už to vzdelávanie a hlavne aj tie vzťahy doma, v škole a hlavne tie deti sú potom spokojné. A aby jsme se vrátili trošku k té otázce, tak jestli si myslíš, že teda stačí mi takhle jako jeden směr, jako co se týče podnikatele, anebo k tomu připojit ještě nějaké další věci, které by s tím třeba nějakým způsobem souvisely? No, tým, že ja už od začiatku, keď niečo riešim, tak prepájam. To znamená, že celý život sa človek učí a keď má skúsenosti aj z oblasti zdravotníctva, v rámci prevencie, v rámci rôznych európskych projektov, či už v rámci pravidelného vzdelávania aj mimo, hej, či už nejaká psychológia, čítanie kníh, či už nejakých inšpirácií, a hlavne komunikácia aj so zahraničím je veľmi dôležitá, pretože či už v rámci aj odbornosti, tým, že vlastne riešim výživovú gramotnosť nielen u detí, ale aj u rodičov. Dokonca chodíme aj po domoch sociálnych služieb, kde vlastne tie zdravýživka im zasa inou formou podporuje kognitívne funkcie. To znamená, že pamäť, tiež si varíme, pečieme a samozrejme komunikujeme nielen s klientami, ale samozrejme aj s tými pracovníkmi, ktorí ich majú na starosti. A zároveň aj chodíme do firiem takou inou formou robiť tú edukáciu, hej, či už vo forme zdravých raňajok, alebo takou, že im vlastne vysvetľujeme, ako to vlastne u nich je. A hlavne to je úžasné, že aj tí ľudia sa vám zdôveria, čo všetko vlastne potrebujú. A ja už potom viem, že áno, tam ten dotyčný rieši toto rieši tamto a vieme to takto vlastne prepájať a to je tá úžasná vlastne tak ako keď máte viacero skúseností, v podstate aj milé podnikateľky, je to úžasné ich prepojiť a to je na tomto úžasné, že čerpáte z rôznych zdrojov a viete to urobiť ako jeden celý produkt a to vás vlastne posunie dopredu a tým pádom ste vlastne potom aj jedinečné a preto vlastne ľudia sa mi aj ako povedať, chodia za mnou s radou, že ako by to mohlo byť lepšie, že trebárs ten doktor potrebuje toto poriešiť v rámci lepšenia zdravia, v rámci výživy a tak ďalej. Takže to už potom to výživové poradenstvo, či už v rámci starostlivosti o črevný mikrobióm, či už komunikácia s gastroenterológmi, dermatológmi, či už naozaj všeobecnými lekármi je veľmi dôležitá a tým, že vlastne viem, o čom vlastne tí lekári hovoria, tak viem im samozrejme aj tomu pacientovi povedať, že čo by to bolo, ako by to bolo lepšie pre ich zdravie a tak ďalej, lebo tá komunikácia a prevencia je vždy dôležitá. Hlavne keď je zdravý pacient, tak je to úžasné. Říkám si, že otázku, kterou teďka položím, že možná je úplně zbytečná, že si neumím představit, že by se si s tím setkala, ale přesto chci se zeptat, jestli v rámci podnikání jsi se setkala s nějakým úskalí, s nějakýma překážkama nebo s nějakýma, protože vím, že samozřejmě jedeš i přes sociální sítě, tak třeba i s nějakýma hejterama. Ale říkám si, že člověk, který má tolika titulů, takový odborník, tak z druhé strany, pokud je to like, tak by byl jenom blázen ten člověk, kdyby se s tebou pustil do nějakého rozporu ohledně zdraví, protože ty argumenty v ruce budeš mít. Tak jenom, jestli jsi se někdy setkala s nějakou negací v rámci toho, co robíš.
Jak už mi tam skáče ta slovenština, jak tě tady mám. Áno, áno. No, v podstate ja to beriem, že každý jeden človek je jedinečný. A je to len názor toho daného človeka, ktorý by to chcel vlastne vyjadriť a ja ho rešpektujem. Mhm. I to je i samozřejmě jako řešení. Já si myslím, že ono pak záleží, jak je to i napsané, protože pokud tam pak ten člověk opravdu použije nějaké ostrá slova nebo vulgarizmy, tak si myslím, že už je to potom o nějakém zablokování, protože takovéhle lidi opravdu člověk na svých profilech nechce mít, ale pokud je to jeho názor, otázka, jestli se tomu rozumí, nerozumí se tomu, ale věřím, že ty jsi asi člověk, který se s tímto až tak nesetkává. A co se týče těch dětí, já si myslím, že ty jsou nadšený, když přijdeš s tím programem do té školky, že mají zase něco jiného, že to není takový ten možná běžný stereotyp ve školce, ale přijde nový člověk a baví je to vlastně takovou tou formou hrou. Takže si myslím, že v tomhletom je to úplně v pořádku. Když bych se zeptala z tvýho pohledu, jestli si myslíš, co se týče podnikání, jestli to mají ženy nebo muži těžší, jak to vidíš ty? Ja si myslím, že dôležité je to vnútorné nastavenie. Nezáleží na pohlaví, nezáleží na odkiaľ pochádzaš, ale dôležité je to, že si uvedomiť sám seba, mať nejaké to poslanie a tie kroky, ktoré ťa k tomu vedú, sú také... Pre mňa je to vzrušujúce. Hej? To znamená, že pre mňa je dôležitá cesta, ako vlastne sa nielen tá edukácia, aj to vzdelávanie, ale ten cieľ je to, že keď človek povie, že pomohli ste mi v tomto, začali deti jesť, ktoré ešte predtým nejedli, mám novú skúsenosť a toto je to úžasné. Či už je to chlap alebo žena, to je úplne jedno, ale keď človek naozaj, že má to svoje presvedčenie a má to svoje poslanie a vie, prečo to robí, prečo hlavne, tak si to vie pekne vlastne zaradiť nielen v práci, ale samozrejme aj v tej rodine. Mm-hmm. Ty jsi celkovo taková multifunkční žena, opravdu toho zvládáš za den, za týden, za měsíc neskutečně, práce tě neskutečně baví. Jak ty kloubíš právě tu práci s rodinou, protože nemáme tam úplně od do práci, že by si třeba dělala od 8 do 2, ale samozřejmě, jak si sama říkala, uvaření, někdy právě i ty lidi zavolají o nějakou konzultaci, tak jak to vlastně v rámci té rodiny zvládáš? No v podstate tým, že máme deti školopovinné, škôlkarské, hej, takže naozaj, že viem, že do tej 8 deti musím aj spolu s manželom pripraviť do tej škôlky. No a potom začíname od tej 9. vlastne pracovať, ako sa hovorí. Buď idem do ambulancií, ktorú mám v poliklinike Šustekova, keď tam mám svojich pacientov, alebo potom ešte chodím na Slovenskú akadémiu vied vo štvrtky, kde mám tiež svojich pacientov, kde komunikujeme aj s lekármi. A samozrejme potom, keď už máme napríklad aj predstavenia pre deti so zdravých živkou, tak to tiež vlastne si napazujeme. No a samozrejme potom aj komunikácia, či už online, to je úžasné, že človek môže online pracovať a v podstate aj ten obed je veľmi dôležitý. Tým, že pracujeme vlastne s mužom doma, tak je to úžasné, že on sa stará o tú techniku, my zase o tú edukáciu, hej, to je úžasné vlastne pracovať s mužom, a ktorého vlastne milujete, hej, však to poznáš aj ty, Lenka. Áno, je to tak. No a tým pádom sa vlastne utužujeme aj vzťahy rodinné, aj pracovné a hlavne aj tie deti. V podstate vlastne vždy sa snažíme robiť nové príležitosti, nové možnosti v rámci spolupráce. Takže či už chodíme po firmách, či už chodíme do domov sociálnych služieb a hlavne teraz, keď robíme rôzne podcasty, ako je jeden tu u teba, ženy podnikateľky, takže verím, že aj ostatné ženy sa sem dostanete k Lenke. No a takoto vlastne máme rozvrhnuté tým, že vlastne potom o tej 3:00, po 4:00 viem, že už ako náhle zazvoní zvonček v škôlke, tak už riešim už len deti, či už nejaké krúžky a samozrejme, keď aj niektorí klienti naozaj, že potrebujú pomoc alebo čokoľvek, tak kľudne mi môžu kedykoľvek zavolať
lebo naozaj v podstate stravovanie je súčasť dňa a keď si potrebujú treba niečo pripraviť, či je to vhodné, či je to nevhodné, alebo dokonca mi môžu aj odfotiť na WhatsApp, že ako to u nich vyzerá, tak tá konzultácia, pre mňa je to ako príležitosť. Hej. Buď mám zapnuté rádio, alebo vlastne komunikujem, takže to je úplne jedno. Náš čas se pomalu blíží ke konci a možná dneska kouká nějaká žena, která je v takovém věku, kdy si říká, že už je čas pro ní, protože ty děti už má větší a možná už je taková vyhořelá v práci a říká si, že by možná chtěla nějaký svůj projekt, nebo je tu nějaká podnikatelka, která začíná a je vlastně úplně na tom začátku. Ty už máš nějaké roky za sebou. Co by si těmto ženám vlastně vzkázala, nějaké tipy, aby se nebali do toho svého projektu? Veľmi dobrá otázka. Ja som ju vôbec nevedela zo začiatku, ale v podstate človek, tak akože, jak som hovorila, cesta je dôležitá niekedy ako ten cieľ a človek sa naozaj, je treba naozaj zvážiť, prečo to vlastne človek chce robiť a pouvažovať, že aké by tam boli výhody, aké by tam boli nevýhody a držať sa naozaj tých svojich talentov, ktorý človek má, alebo kebyže začnete robiť niečo iné, k čomu nemáte vzťah, tak je to zbytočné. Ale to, čo máte radi a to, čo vás naplňa, tým pádom nebudete to považovať za prácu, ale za vaše hobby. A tým, že keď aj tí ľudia budú vnímať, že to robíte s láskou od srdca, tak sa budú k vám aj pridávať, čo je veľmi dobré a tým pádom si zvyšujete aj tú svoju klientelu. Mm-hmm. Já si myslím, že dneska toho bylo řečeno hodně, ale možná na jednu stranu i málo a je možná spoustu vlastně lidí, kteří by se tě chtěli ještě na něco zeptat, možná je něco zaujalo, nebo právě mají ty malé děti a možná i v rámci toho by chtěli s něčím vlastně poradit, tak my tady na tebe dáme kontakt, kterého můžou vlastně využít. Můžete Pétě zavolat, napsat a pobavit se, zeptat se na cokoliv a využít vlastně té její služby, té možnosti a těch znalostí hlavně, které má. A bude určitě super se o tom pobavit a Péťa je taková, kterou to baví a určitě velmi ráda pomůže. A já ti samozřejmě děkuji, protože najít samozřejmě i čas v tvém nabitém kalendáři je náročné, protože toho děláš opravdu hodně. Takže jsem ráda, že se nám to podařilo sladit, že jsi přišla, že jsi nám řekla svůj příběh tomu, čemu se věnuješ, protože za mě je to velmi důležité a velmi od toho raného věku, si myslím, u těch dětí, které jsou ještě nepopsaný papír. Takže já moc děkuju. Bylo to přínosné a věřím, že i pro ostatní, kteří ještě budou možná přemýšlet nad tím, na co všechno se tě ještě vlastně zeptají. Áno, Lenka, ďakujem ti veľmi pekne. Ja som veľmi vďačná, že tu môžem byť u teba, lebo si úžasný človek a rada prepájaš ľudí. Tak ja želám hlavne ženám podnikateľkám, aby boli naozaj jedinečné a robili naozaj to, čo ich baví. Ďakujem ešte raz, Lenka. Tak a já se s váma loučím, přeju krásný zbytek večera a Péti do Bratislavy mávám takhle a měj se krásně. Ahoj. Ahoj, ďakujem.